Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som vám chcel ukázať dve veci, ktoré mám, ktoré som dostal vlastne. Ako prvé tu mám takýto respirátor, ale červený. EFP2 NR Tasso di filtrazione 95%. Je to tu napísané po maďarsky či jak. Ja by som bol radšej, keby to bolo biele alebo čierny respirátor, ale toto je červený, ale čo už. Takýto som dostal, ale nevadí, bo mám už posledný. A ďalej tu mám takúto dezinfekciu na ruky. Ilka, od Ilky. Je to vlastne, že dezinficerende handspritkel 100% parfume free 250 ml. Čo vám môžem, vysoko horľavý, nebezpečný vlastne, nebezpečenstvo, čo sa týka horľavosti. Tiež je to tu napísané, je to vlastne ingredient Denturet, etanol, aqua, glycerin. Neviem, či to poznáte, takúto dezinfekciu. Je to vlastne taký gel. Tuto je vlastne taký gombík, kde sa to vlastne otvára s tlačením. Ja neviem, kde sa to dá zohnať. Ja som to dostal od rodiny. Ona to dostala vlastne od ženy mojho bratranca. Ona robí v nejakej firme, kde nosí takéto veci, igelitky, teda celé tasky, ruksaky a podobne. Tak od nej mala túto dezinfekciu a asi aj ten respirátor. Tak to by asi bolo všetko z tohto môjho videu z mobilu, aj keď ja z týchto videí nič nemám. Zadarmo mi nikto nič nedá, len mi sľubujú. Ja mám len samé problémy. A nemôžem si nič kúpiť, iba dlhy mám, ale čo už. A v súťažiach sa mi nedarí nič vyhrať. Všetci ľudia ma len klamú a píšu mi všelijaké veci, ale čo už. Ja už to berem jedným uchom, druhým von. Už tomu moc neverím, tak. Ale ďakujem vám za sledovanosť, za podporu a nech sa vám teda darí. Ahojte, čaute, majte sa.